Žiarskí cyklisti absolvovali tento víkend majstrovstva Európy v estonskom meste Tartu. Výpravu sme zastihli ešte pred odchodom. V cestnom preteku jednotlivcov v nedeľu o 10. hodine miestneho času, u nás bude 9 hodín, štartujú aj dvaja naši žiarčania. Je to Adrian Foltán a Christian Zimany. V podstate cestujeme reprezentácia v tej najsilnejšej zostave, aká mohla byť. Som rád, že chalani nie sú zranení a v podstate najlepšie, čo máme doma, ide. Šance preteku sú rôzne. Sú veľké, len veľa závisí od momentálnej formy. Ten deň, od momentálnych dôh, aké budú mať chalani. V podstate natrenovaní majú všetci, absolvovali všetci nejaké dlhodobejšie a krátkodobejšie sústredenia. Na štáte bude určite okolo do 200 ľudí, zhruba pretek 125 km. Máme tam 10 okruhov, je to mestský okruh, není náročný, není členitý veľmi, sú tam len dva také kratšie stúpania. Bude veterný, určite tam bude dosť fúčať. No a očakávame určite tú najväčšiu špičku, takže je to prvý taký veľký vrchol chalanov. Pripravení sú, takže očakávame konečne nejaký dobrý výsledok. Cieľom je umiestnenie jedného pretekára do 30. miesta. Cieľ sa žiarským cyklistom napokon nepodarilo dosiahnuť. Christian Zimany skončil na 65. mieste a Adrian Foltán na 94. mieste.